Oui, t'as un gang. Oui, t'as un gang, je suis là. Attends, je suis là. Новый River Max. Лен мне это не огнеги так же. Усом запал айгру. Также там. Ху. Милуем забить некого. Как вот раз. Был босс. Но не мечте. Но хелле, хелле, хелле. Дайте мне нечто! Я так не знаю, что тебе великий сижал, как забил бы. Кетин стали. Тут свои. Эй, чё си не слежак уже? Чё са смажишь? А ты налички. Тебя бы сон хотел забить. Мексико. Это мексикская влайка. Мексико. Hello, Mexico. Mexico. Mexicham. Shit, si traya. Ako farem na žižala. Sme zomreli. No a tu. Ne. Nie zdašam to. Нуб! Так я сам нуб! Но! Уят! Они 30, они 70 снимают. Я само скоро забил. Скоро! Но не! Бро! Тупцом! Я давам легче разъю просто. Когда забьем одно, так уж. Я! На легшей версии сам кеш убрал. Ты винкаются. Але тун. Але ради актуальности. Как познать эту игру, напишите до комментариев. Также. Хм. Так же. Так и сами вообще. Гею. Ну ты! Видите, какая это легче анализ! Я.
Stefani. Pekno Stefani. Rima. Posek na 67 tisíc. To je jako fakt. A tento malý, čo sa tu skúši? Skúša. Tak je to mám jedlo, fajn, fajn, fajn. Je to, kde to znášať. Tu mám ešte, potom ešte tu jedlo. Tu ďalšie. Yes. Yes. Do. Taká ľahšia verzia a tak veľmi umieram. Teraz ho modlím, aby tento modul ma nezabil, ale ja jeho! A presne o tom som sa modlím. Hej, tu tento malý, hej, hej, hej. Ja zabijem! Toto bola sekundová hra. Radioaktívna. Toto ja... Ty si ma zabil, hej? Hej? Teraz ja teba zabijem! No tak, konečne som niekoho zabil. Konieč. Nie. Sa zabili. Všetci napíšte do komentáru, že som mňu. Ja naozaj nikdy nebudem to. Ja k tomu nemám nič hovoriť. No čo to? Ale... Ne, ne, ne! Som pro! Čo to bolo? Normál? To zabijem, to zabijem. Huhu! Svetý market! Musím sa sústrediť. Vrtu! Ne! Ja chcem nejakého takého veľkého zabiť už. To ma už nebaví. A presne pre tohle. A som mal jedlo. Kde ten druhý tu je? Ja budem plakať. Oni majú také šťastie. Ypsilon XTBL. Ja som opúšený. To chcel, aby ma niekto zachránil. Jedlo! Jedlo!
už také nervy na tú hru. Bonus. Ako boh. Dúfam, že mi dá. Božie slovo. Zabil som! Aj on mňa! To je zlé. Veľmi. Takže. Nie. OK. Karamba. Neby som dal stop. Teda mal som povedal stop. Stop, keď čo? Čo? Ja neviem ani ovládať tú hračku. Ani za minútu. Ja mám chodiť do ľahšej verzie. Dobre, tu budú ľahšie. Jazdí. Tak. Tak budú jazdí. Zabijú to malého. To je rýchlo zabiť. Nezabijú ešte toho. Hej. Nie. Dobre, toto by bolo úplne všetko. Dúfam, že sa vám video páčilo. Keď áno, dajte like, odber, keď ste noví. A uvidíme sa na budúce. A napíšte, či poznáte túto. Dovidenia.